Uhnízdene v rozľahlej ploche južného Tichého oceánu, Nový Zéland alebo Aotearoa, ako ho neskôr nazvali jeho prví obyvatelia, je krajinou dýchberúcich kontrastov. Jeho vysoké hory, bujné dažďové pralesy a drsné pobrežia dlho uchvacovali predstavivosť. Napriek tomu tieto ostrovy po tisícročia zostali nedotknuté ľudskou prítomnosťou, izolované tisíckami míl oceánu od najbližších pevnín. Táto izolácia formovala nielen jedinečnú flóru a faunu Nového Zélandu, ale aj pozoruhodný príbeh jeho prvých ľudských osadníkov Maorov. Ich príchod znamenal začiatok živej, komplexnej a trvalej kultúry, ktorá položila základy národa, aký poznáme dnes. V tejto úvodnej epizóde preskúmame pôvod Maorov, ich epické migrácie a bohatú spoločnosť, ktorú vybudovali v Aotearoe pred príchodom Európanov. Permajem, osídlenie Maorov, veľká migrácia, legendy o Waka. Príbeh Maorov sa nezačína na Novom Zélande, ale ďaleko na severe, v tropických ostrovoch Polynézie. Okolo roku 1300 Niuel sa skupina odvážnych moreplavcov vydala na more z oblasti známej ako Havajky, polomýtickej vlasti často spojenej s ostrovmi východnej Polynézie, možno s spoločenskými ostrovmi alebo markézami. Títo polynéski navigátori boli majstrami moreplavby. Prekonávali obrovské vzdialenosti cez Tichý oceán vo veľkých dvojtrupých kanoe známych ako Waka. Navádzaní hviezdami, oceánskymi prúdmi a letovými vzormi vtákov sa pustili do jedného z najúžasnejších činov ľudského objavovania. Maorské ústne tradície rozprávajú príbehy týchto plavieb s živými detailmi. Každé Waka nieslo nielen ľudí, ale aj semená novej spoločnosti, rastliny, zvieratá a kultúrne znalosti. Mená týchto kanoe ako Arava, Tainui, Matátua a Kurahaupo sú vrité do maorskej histórie, každé spojené s konkrétnymi kmeňmi, Iwi, ktoré neskôr dominovali v rôznych regiónoch Nového Zélandu. Legendy opisujú epické cesty plné nebezpečenstiev, kde navigátori ako Kupe, polomýtická postava, údajne prvýkrát uvideli Aotearov a nazvali ju krajinou dlhého bieleho oblaku pre hmlu, ktorá sa držala jej brehov. Archeologické dôkazy podporujú tieto ústne tradície a naznačujú, že prví polynéski osadníci prišli na Nový Zéland medzi rokmi 1150 a 1300 NL. Presný čas a počet plavieb zostávajú diskutované, ale rádiokarbónové datovanie raných osád, ako napríklad v Wairau-Bar na južnom ostrove, potvrdzuje ľudskú prítomnosť koncom 13. storočia. Títo osadníci neboli jednou jednotnou skupinou, ale skôr sériou migrujúcich komunít, z ktorých každá prinášala svoje vlastné tradície a prispôsobovala sa novému prostrediu. Prispôsobenie sa Aotearoe prechod z tropických ostrovov Polynézie do mierneho podnebia Nového Zélandu bol monumentálnou výzvou. Na rozdiel od bujných, bohatých na zdroje ostrovov ich vlasti, Aotearoa predstavovala drsnejšie prostredie. Osadníci sa stretli s hustými lesmi, drsným terénom a podnebím, ktoré sa pohybovalo od subtropického na severe po takmer subarktické na juhu. Napriek tomu vynaliezavosť a odolnosť Polynézanov im umožnili prosperovať. Osadníci, teraz známi ako Maori, prispôsobili svoje poľnohospodárske postupy novému územiu. Priniesli plodiny ako taro, jam a papierovú morušu, ale tie sa v chladnejšom podnebí Nového Zélandu ťažko darili. Kumara, sladký zemiak, sa však stala základom maorského poľnohospodárstva. Pestovaná v starostlivo ošetrovaných záhradách, kumara vyžadovala sofistikované techniky, ako vyvýšené záhony a kamenné múry na udržanie tepla, aby sa darila v chladnejších pôdach. Maori sa tiež silne spoliehali na bohaté prírodné zdroje zeme a mora. Ryby, mekíše a morské vtáky poskytovali proteíny, zatiaľ čo lesy ponúkali drevo, lan a bobule. Maorská populácia postupne rástla a rozširovala sa po severnom a južnom ostrove. V čase, keď prišli Európania o storočia neskôr, odhady naznačujú, že maorská populácia čítala medzi 100 000 a 200 000, čo je svedectvom o ich schopnosti prispôsobiť sa a prosperovať v náročnom prostredí. Pirbnia II. Život Maorov pred Európanmi. Spoločnosť a hierarchia maorská spoločnosť bola vysoko organizovaná, postavená na príbuzenských väzbách a kmeňových príslušnostiach. Základnou sociálnou jednotkou bola v Hanau, rozšírená rodina, ktorá sa zoskupovala do hapu pod kmeňov a väčších iwi, kmeňov.
Každé Iwi si nárokovalo pôvod od spoločného predka, často spojeného s jedným z legendárnych Waka. Vodcovstvo typicky držali Rangatira, náčelníci, ktorých autorita vychádzala z ich rodokmeňa, múdrosti a schopnosti viesť v miery aj vo vojne. Ariki, vysoko postavení náčelníci s duchovnou a politickou mocou, mali osobitný prestíž a často slúžili ako zjednocujúce postavy pre celé Iwi. Maori si cenili mana, koncept zahŕňajúci autoritu, prestíž a duchovnú moc. Mana náčelníka sa mohla posilniť činmi odvahy, štedrosti alebo zručnej rétoriky, ale mohla sa aj oslabiť porážkou alebo hanbou. Tento dôraz na mana formoval sociálne interakcie, od aliancií po konflikty a podopieral komplexný systém tikanga, zvyklosti a protokolov Maorov. Maorská spoločnosť nebola rigidne hierarchická, ale bola stratifikovaná. Pod Rangatira boli bežní ľudia, tutua, ktorí tvorili chrbticu komunity prostredníctvom svojej práce v rybolove, poľnohospodárstve a remeslách. Na najnižšom stupni boli Taurekareka, otroci, často vojnoví zajatci, ktorí vykonávali podradné úlohy, ale v niektorých prípadoch mohli znovu získať slobodu alebo sa časom integrovať do komunity. Ekonomika a subsistencia maorská ekonomika bola založená na kombinácii poľnohospodárstva, rybolovu a zberu, doplnenej obchodom a vojnami. Na severnom ostrove, kde bolo miernejšie podnebie, prosperovalo pestovanie kumary spolu s inými plodinami ako hue, tekvice a taro. Chladnejšie podnebie južného ostrova obmedzovalo poľnohospodárstvo, takže Maori tam sa viac spoliehali na lov a rybolov. Moa, obrovský nelietavý vták, bol významným zdrojom potravy v raných storočiach, ale nadmerný lov viedol k jeho vyhynutiu okolo roku 1500 m. Lel. Iné domorodé druhy, ako tulené a morské vtáky, zostali životne dôležité pre stravu. Rybolov bol centrálnym prvkom maorského života, pričom pobrežné komunity vyvinuli sofistikované techniky. Používali siete, pasce a háčiky vyrobené z kosti alebo lastúr na chytanie rýb a ich znalosti prílivov a morských živočíchov boli rozsiahle. Lesy poskytovali drevo na kanoe a opevnenia, ako aj harakeke, ľan, ktorý sa tkával do odevov, rohoží a lán. Obchod medzi Hapu a Iwi bol bežný, s tovarmi ako pounamu, zelený kameň, z južného ostrova, ktorý bol vysoko cenený pre nástroje, zbrane a ozdoby. Pounamu sa obchodovalo na veľké vzdialenosti, často sprevádzané elaborovanými ceremoniami, ktoré posilňovali aliancie. Vojna a konflikty vojna bola faktom života v predkoloniálnej maorskej spoločnosti, poháňaná súťažou o zdroje, spormi o pôdu alebo snahou o útu, reciprocitu alebo pomstu. Bitky sa bojovali so zbraňami ako tajaha, dlhá palica, patu, krátke kie a mere, plochý široký ký, často vyrobený z pounamu. Maorské opevnenia známe ako pa boli inžinierskými divmi. Vrcholové pevnosti s terasovitými obranami, palisádami a priekopami navrhnutými na odrazenie útočníkov. Hoci vojny mohli byť brutálne, boli riadené prísnymi protokolmi. Víťazstvá často nasledovali rokovania a porazení nepriatelia mohli byť absorbovaní do komunity víťaza. Snaha o útu zabezpečovala, že konflikty neboli nekonečné. Obnovenie rovnováhy bolo kľúčovým princípom. Mytológia, spiritualita a kultúra maorská spiritualita bola hlboko prepojená s prírodným svetom. Verili v panteón bohov ako Tane, boh lesa, Tangaroa, boh mora a Rongo, boh pestovaných plodín, ktorí vládli silám prírody. Koncept tapu, posvetnosť, a noa, bežnosť, reguloval správanie, zabezpečujúc rešpekt k posvetným miestam, predmetom alebo ľuďom. Porušenie tapu mohlo priniesť nešťastie, čo vyžadovalo rituály na obnovenie rovnováhy. Ústna tradícia bola základom maorskej kultúry. Príbehy, piesne, vajatá a genealógie Waka Papa sa odovzdávali z generácie na generáciu, zachovávajúc históriu a identitu. Haka, ceremoniálny tanec, sa predvádzal na počesť hostí, označenie významných udalostí alebo prípravu na bitku. Jeho rytmické spevy a energické pohyby vyjadrovali kolektívnu silu a ducha komunity. Maorské umenie bolo rovnako bohaté, od zložitých drevených rezieb na stretávacích domoch varenui, po tkané ľanové plášte zdobené perím. Tetovanie, tá moko, bolo posvetnou praxou s zložitými vzormi na tvári a tele označujúcimi postavenie, rodokmeň a osobné úspechy.
Denný život a komunita život v maorskej dedine sa točil okolo kolektívneho úsilia. Marae, centrálne stretávacie miesto, bolo srdcom komunity, kde sa konali ceremónie, spory a oslavy. Varenui, alebo stretávací dom, bol symbolom kmeňovej identity. Jeho rezby rozprávali príbeh predkov Ivy. Denné úlohy sa delili podľa pohlavia a postavenia, hoci roly boli flexibilné. Muži typicky lovili, rybárčili a bojovali, zatiaľ čo ženy pestovali plodiny, tkali a starali sa o deti. Rozprávanie príbehov, hry a hudba vyplňali voľný čas, podporujúc pocit jednoty. Spojenie Maorov so zemou bolo hlboké. Každá hora, rieka a les mali svoj vlastný príbeh a duchovný význam. Toto puto formovalo ich identitu ako Tangata Venua, ľudia zeme. Koncept, ktorý zostáva centrálnym pre maorskú kultúru aj dnes. Záver. Prosperujúca kultúra v izolácii. V čase, keď prišli Európania v 17. storočí, Maori vybudovali v Aotearoe živú sebestačnú spoločnosť. Ich majstrovstvo v navigácii, poľnohospodárstve a vojne, spojené s bohatým duchovným a kultúrnym životom, im umožnilo prosperovať v jednom z najizolovanejších miest na Zemi. Napriek tomu príchod cudzincov čoskoro vyzval tento svet, prinášajúc príležitosti aj hlboké zmeny. V nasledujúcej epizóde preskúmame prvé stretnutia s Európanmi a dramatické zmeny, ktoré priniesli. Po storočia existovali ostrovy Aotearoa v nádhernej izolácii, domovom Maorov a ich živej sebestačnej kultúry. Formovaní svojim polynéskym dedičstvom a jedinečným prostredím Nového Zélandu, Maori vytvorili svet zložitých sociálnych štruktúr, bohatých tradícií a hlbokých väzieb na zem. Ale horizont sa mal zmeniť. V 17. storočí začali európski objavitelia, poháňaní ambíciami, zvedavosťou a hľadaním nových obchodných ciest, prenikať do Tichého oceánu. Ich príchod znamenal začiatok novej kapitoly v histórii Nového Zélandu. Kapitoly kontaktu, výmeny a transformácie. Táto epizóda preskúma prvé európske stretnutia s Aotearou, opatrné vzťahy, ktoré sa vytvorili s Maormi a hlboké zmeny, ktoré nasledovali. Druhý jeden. Prvý európski objavitelia Abel Tasman. Prvý pohľad 1642. Prvým zdokumentovaným Európanom, ktorý uvidel Nový Zéland, bol holandský objaviteľ Abel Tasman, ktorý plával pod záštitou holandskej východoindickej spoločnosti VOCI. V roku 1642 bol Tasman poverený preskúmaním južných oceánov, aby našiel nové obchodné cesty a potenciálne územia pre holandské obchodné záujmy. 13. decembra 1642 zakotvili jeho lode Hemskersk a Zeehaen pri severozápadnom pobreží južného ostrova, neďaleko dnešnej Golden Bay. Tasmanovo stretnutie s Maormi bolo krátke a plné nedorozumení. Maori, pozorujúc čudné plavidlá zo svojich vaka, kanoe, sa priblížili opatrne. Podľa maorských ústnych tradícií boli noví prichádzajúci vnímaní ako potenciálne hrozby alebo nadprirodzené bytosti, ich lode nepodobné ničomu, čo videli predtým. Tasman, neoboznámený s maorskými zvykmi, nesprávne interpretoval ich činy. Keď sa priblížila maorská vojnová kanoe, vypukla konfrontácia. Maori zatrúbili na Putatara, Lasturový roh, možno ako výzvu alebo pozdrav, ale Tasmanová posádka odpovedala vlastnými trúbkami, čo eskalovalo napätie. V následnom strete boli zabití 4 Tasmanovi muži a Holanďania vystrelili na Maorov, čo spôsobilo neznámy počet obetí. Sklamaný Tasman nazval miesto Zátoka vrahov, dnes Golden Bay, a odplával bez toho, aby vkročil na pevninu. Nové územie nazval Staten Land, veriac, že by mohlo byť spojené s južným kontinentom. Tasmanovo krátke stretnutie zanechalo len malý trvalý vplyv, ale znamenalo prvý zaznamenaný kontakt medzi Európanmi a Maormi. Holanďania, sústredení na svoje ázijské obchodné siete, neprejavili záujem o ďalšie objavovanie a Nový Zéland zmizol z európskej pozornosti na viac ako storočie. James Cook, mapovanie Aotearoa, 1869. Ďalší významný európsky príchod prišiel v roku 1869, keď britský objaviteľ kapitán James Cook na palube Endeavour dosiahol pobrežie Nového Zélandu. Cookova plavba bola súčasťou širšieho britského úsilia o objavovanie Tichého oceánu, poháňaného vedeckou zvedavosťou a imperiálnymi ambíciami. Poverený pozorovaním prechodu Venuše a hľadaním Bajnej Terra Australis Incognita,
neznámej južnej zeme. Cook bol precíznym navigátorom a kartografom, ktorého práca premenila európske chápanie Tichého oceánu. 6. októbra 1869 Endeavour uvidel východné pobrežie Severného ostrova, neďaleko dnešného Gisborne. Cook nazval oblasť Poverty Bay, čo odrážalo nedostatok okamžitých zdrojov, ktoré pozoroval. Jeho prvé stretnutia s Maormi boli napäté. Miestne kmene Ngati-Oneon a Ngati-Porou sa priblížili k novým prichádzajúcim opatrne a séria nedorozumení viedla k násiliu. Niekoľko Maorov bolo zabitých v potýčkach a Cookovi muži čelili odporu od bojovníkov brániacich svoje územie. Napriek týmto stretom bol Cook rozhodnutý nadviazať pokojné vzťahy. Na rozdiel od Tasmana Cook strávil mesiace objavovaním Nového Zélandu. Oboplával oba severný a južný ostrov. Jeho detailné mapy a pozorovania poskytli prvé presné európske mapy Aotearoa. Cook sa tiež usiloval o kontakt s Maormi, ponúkajúc dary ako látku, klince a koráliky. Jeho tlmočník Tupaia, polynézsky kňaz z Rajatea, zohral kľúčovú úlohu. Tupajové znalosti polynézskych jazykov mu umožnili komunikovať s Maormi, ktorých jazyk zdieľal korene s inými polynézskymi dialektmi. Prostredníctvom Tupaiu sa Cook dozvedel o maorských zvykoch, navigačných technikách a názve Aotearoa, čo znamená krajina dlhého bieleho oblaku. Cookove 3 plavby na Nový Zéland 1769, 1773 a 1777 položili základy pre budúci európsky záujem. Jeho správy opisovali úrodnú zem s hojnosťou dreva, rýb a ľanu, čo vyvolalo zvedavosť medzi obchodníkmi a osadníkmi. Avšak Cookove interakcie s Maormi neboli bez konfliktov. Požiadavky jeho posádky na potravu a zdroje niekedy napínali vzťahy a kultúrne nedorozumenia pretrvávali. Napriek tomu Cookov rešpekt k maorskej odolnosti a vynaliezavosti zanechal trvalý dojem v jeho denníkoch, ktoré ovplyvnili európske vnímanie Nového Zélandu. Druhá. Kontakty a výmeny misionári a evanjelium po Cookových plavbách sa európsky záujem o Nový Zéland zväčšil, hoci trvalé osídlenie bolo ešte 10 ročia vzdialené. Prvá trvalá európska prítomnosť prišla v podobe misionárov, ktorí dorazili na začiatku 19. storočia. Church Missionary Society, CMS, anglikánska organizácia, založila prvú misijnú stanicu Nového Zélandu v Rangihoa v Bay of Islands v roku 1814 pod vedením Samuela Marstena. Marsden, kaplán z Nového Južného Walesu, videl Nový Zéland ako úrodnú pôdu pre šírenie kresťanstva. Maori, zvedaví na európske tovary a znalosti, privítali misionárov opatrne. Misia zaviedla gramotnosť učiac Maorov čítať a písať v ich vlastnom jazyku. Misionári preložili náboženské texty, vytvárajúc písomnú formu maorského jazyka pomocou latinskej abecedy. Toto bolo transformačný vývoj, pretože maorské ústne tradície sa predtým spoliehali na pamäť a recitáciu. Avšak úsilie misionárov čelilo výzvam. Mnoho Maorov bolo skeptických voči kresťanským učeniam, ktoré sa stretávali s ich duchovnými presvedčeniami, zameranými na tapu, posvetnosť a predkovských bohov. Misionári tiež ťažko prispôsobovali maorským zvykom a ich rané snahy o konverziu Maorov sa stretli s obmedzeným úspechom. Časom však niektorí Maori prijali kresťanstvo, miešajúc ho so svojimi vlastnými presvedčeniami, čím vytvorili jedinečnú synkretickú vieru. Obchod a transformácia. Príchod Európanov zaviedol do maorskej spoločnosti nové tovary a technológie, čo zásadne zmenilo ich spôsob života. Obchodníci, lovci veľrýb a lovci tuleňov začali navštevovať pobrežie Nového Zélandu koncom 18. a začiatkom 19. storočia, priťahovaní zdrojmi regiónu. Lovecké stanice veľrýb vyrástli na miestach ako Bay of Islands a Foveaux Strait, kde európske posádky lovili vorvaňov a tulene pre olej a kože. Tieto stanice sa stali centrami medzikultúrnej výmeny, kde Maori dodávali potravu, prácu a ľan výmenou za európske tovary. Najvýznamnejším obchodným artiklom bola mušketa. Zavedená na začiatku 1800 rokov, muškety zrevolucionizovali maorskú vojnu, čo viedlo k obdobiu známemu ako mušketové vojny 1807-1837. Kmene s prístupom k strelným zbraniam získali rozhodujúcu výhodu nad tými bez nich, čo vyvolalo intenzívne konflikty, keď Iwi a Hapu usilovali o kontrolu obchodných ciest a zdrojov.
Severný kmeň Ngapuhi pod vedením ako Hongi Hika bol medzi prvými, ktorí získali muškety, používajúc ich s devastujúcim účinkom proti rivalom. Mušketové vojny premenili hranice kmeňov, vysídlili populácie a spôsobili tisíce mŕtvych, s odhadmi od 20 000 do 40 000 obetí. Obchod tiež priniesol ekonomické príležitosti. Maori sa stali zručnými v dodávaní európskym loďam bravčového mäsa, zemiakov a ľanu, ktorý bol vysoko cenený pre použitie v lanách a plachtách. Výmenou získali kovové nástroje, odevy a iné tovary, ktoré zlepšili ich každodenný život. Niektorí Maori cestovali do zahraničia, navštevujúc Austráliu a dokonca Európu, kde pozorovali západné spoločnosti a prinášali späť nové myšlienky. Mušketové vojny. Obdobie nepokojov. Mušketové vojny boli definujúcim prvkom raného kontaktu Maorov a Európanov, ilustrujúcim ako príležitosti, tak aj narušenia prinášané európskou technológiou. Hongi Hika, náčelník Ngapuhi, bol centrálnou postavou v tomto období. Po návšteve Anglicka v roku 1820, kde sa stretol s kráľom Jurajom IV. A zabezpečil muškety, Hongi spustil sériu kampaní proti rivalom. Jeho nájazdy devastovali komunity po celom severnom ostrove, od Bay of Plenty po Taranaki. Vojny neboli len o mušketách, boli zakorenené v existujúcich rivalitách a snahách o útu, reciprocitu. Avšak strelné zbrane zväčšili rozsah deštrukcie. Kmene bez muškiet boli nútené sa prispôsobiť, buď získaním zbraní prostredníctvom obchodu, alebo ústupom do opevnených pa. Vojny tiež podnetili migráciu, keď porazené kmene hľadali bezpečnejšie územia, najmä na južnom ostrove. Do 1830. rokov sa mušketové vojny začali utišovať, keď kmene dosiahli rovnováhu síl, pričom väčšina získala prístup k zbraňam. Konflikty zanechali trvalé dedičstvo, premenili maorskú spoločnosť a vytvorili nové aliancie a nepriateľstvá, ktoré ovplyvnili budúce interakcie s Európanmi. Raná európska osídlenia. Zatiaľ čo obchodníci a misionári zakladali dočasné základne, trvalé európske osídlenie sa vyvíjalo pomaly. Bay of Islands sa stala ohniskom, priťahujúc zmes dobrodruhov, dezertérov a obchodníkov. Známa ako peklo Tichého oceánu, prístav Kororareka, dnes Russell, bol notoricky známy bezprávím, s opitými námorníkmi a stretmi medzi Maormi a Európanmi. Napriek tomu niektorí Maori a Európania vytvorili kooperatívne vzťahy. Maorské ženy sa občas vydávali za európskych mužov, vytvárajúc zmiešané rodiny, ktoré premostili kultúry. Tieto rané osídlenia položili základy pre väčšie kolonizovanie, ako so Shiaru Medea as Europeans' diversity of settlements, the harsh environment of New Zealand's wilderness, and the lure of trade goods proved irresistible. Záver. Svet zmien. Príchod Európanov koncom 18. a začiatkom 19. storočia znamenal zlomový bod v histórii Nového Zélandu. Tasmanovo letné stretnutie v roku 1640 otvorilo dvere európskemu objavovaniu, ale bola to Cookova precízna mapovanie a trvalý kontakt s Maormi, čo pripravilo scénu pre kolonizáciu. Zavedenie muškiet, obchodných tovarov a misionárskeho vplyvu transformovalo maorskú spoločnosť, čo viedlo k mušketovým vojnám a začiatkom európskeho osídlenia. Tieto rané kontakty neboli len stretnutiami, ale začiatkom hlbokej kultúrnej a ekonomickej zmeny, ktorá navždy premenila Aoteárov. Začiatkom 19. storočia už Aotearoa nebola izolovaným útočiskom Maorov. Príchod európskych objaviteľov, obchodníkov a misionárov zavedol nové technológie, myšlienky a konflikty, ktoré premenili maorskú spoločnosť a vtiahli Nový Zéland do obežnej dráhy globálnych impérií. Ako sa európsky záujem zosilňoval, Maori čelili rastúcemu tlaku na definovanie svojho miesta v rýchlo sa meniacom svete. 30. a 40. roky 19. storočia boli kľúčovým momentom, označeným dvoma prelomovými udalosťami. Vyhlásením nezávislosti v roku 1835 a zmluvou z Waitangi v roku 1840. Tieto dokumenty, zrodené z komplexných motívov a plné nedorozumení, pripravili pôdu pre formálnu kolonizáciu Nového Zélandu britským impériom. Táto epizóda preskúma politické, kultúrne a sociálne vývoja, ktoré poháňali Aoteárov smerom k novej ére, navždy meniac vzťah medzi Maormi a novými prichádzajúcimi. 3. Biedn. Vyhlásenie nezávislosti 1835. Kontext. Rastúca európska prítomnosť.
Do 30. rokov 19. storočia sa severné regióny Nového Zélandu, najmä Bay of Islands, stali rušným centrom európskej aktivity. Lovci veľrýb, tulení a obchodníci navštevovali prístavy ako Kororareka, zatiaľ čo misionári zakladali školy a kostoly. Maori, zruční v navigácii v tomto novom svete, sa zapájali do obchodu, prijímali gramotnosť a selektívne osvojovali európske tovary a myšlienky. Avšak rastúca európska prítomnosť priniesla výzvy. Bezprávie medzi námorníkmi a osadníkmi, spojené s devastujúcim dopadom mušketových vojen, zaťažovalo maorské komunity. Povesti o francúzskom alebo americkom záujme o Nový Zéland tiež vyvolávali obavy medzi Britmi, ktorí videli ostrovy ako potenciálny strategický majetok. Maori, najmä severné kmene, uznali potrebu presadiť kontrolu nad svojimi územiami a vzťahmi s cudzincami. Mušketové vojny demonštrovali silu zjednoteného konania a vodcovia ako Hongihika z Ngapuhi vytvorili aliancie prostredníctvom obchodu a diplomacie. Napriek tomu absencia centralizovanej maorskej autority sťažovala reguláciu interakcií s Európanmi. Toto vákuum podnetilo britské autority v Novom Južnom Walese menovať Jamesa Busbyho za britského rezidenta v roku 1833, povereného udržiavaním poriadku a pestovaním vzťahov s Maormi. Vyhlásenie Maorská iniciatíva James Busby, mladý a neskúsený úradník, dorazil do Bay of Islands s obmedzenou autoritou a bez vojenskej podpory. Jeho úlohou bolo sprostredkovať spory a reprezentovať britské záujmy, ale rýchlo si uvedomil, že maorskí vodcovia hľadali väčšiu agentúru vo svojich vzťahoch s cudzincami. Inšpirovaní misionárskymi učeniami a vedomí európskych konceptov suverenity, severní maorskí náčelníci, najmä z Ngapuhi, navrhli formálne vyhlásenie svojej nezávislosti. 28. októbra 1835 Busby zvolal stretnutie vo svojej rezidencii vo Waitangi, kde 34 maorských náčelníkov prevažne zo severných Iví podpísalo Hevakaputanga, Oterangatira-tanga, Onu Tireni, vyhlásenie nezávislosti Nového Zélandu. Dokument napísaný v maorčine a preložený do angličtiny vyhlásil suverenitu zjednotených kmeňov Nového Zélandu nad ich územiami. Založil konfederáciu náčelníkov na riadenie vonkajších vzťahov, obchodu a zákonodárstva, pričom tvrdil, že žiadna zahraničná mocnosť nemôže vnúcovať zákony bez ich súhlasu. Vyhlásenie bolo odvážnym presadením maorskej suverenity, odrážajúcim ich túžbu udržať kontrolu tvárov v tvár rastúcemu európskemu vplyvu. Uznávalo náčelníkov ako legitímnu autoritu, s Busbym pôsobiacim ako facilitátorom namiesto vládcu. Dokument tiež žiadal britskú ochranu pred zahraničnými hrozbami, najmä z Francúzska, ktoré prejavovalo záujem o Tichý oceán. Dopad a obmedzenia vyhlásenia bolo významným momentom v maorskej histórii, demonštrujúcim ich politickú bystrosť a adaptabilitu. Bolo uznané britskou korunou, ktorá ho videla ako prostriedok na zabezpečenie vplyvu na Novom Zélande bez okamžitej kolonizácie. Avšak jeho dopad bol obmedzený. Zjednotené kmene chýbali zdroje a jednota na fungovanie ako centralizovaná vláda, pretože maorská spoločnosť bola organizovaná okolo nezávislých Ivi a Hapu. Dokument podpísal len malý počet náčelníkov a mnohé južné kmene o ňom nevedeli alebo sa oň nezaujímali. Pre Britov slúžilo vyhlásenie ako dočasné opatrenie na udržanie vplyvu, zatiaľ čo sa zaoberali otázkou formálnej kolonizácie. Tiež vytvorilo precedens pre zaobchádzanie s Maormi ako so suverénnym ľudom, princíp, ktorý by formoval ďalší kľúčový krok, zmluvu z Waitangi. Treść 2. Zmluva z Waitangi 1840. Cesta ku zmluve. Koncom 30. rokov 19. storočia sa tlaky na britskú intervenciu na Novom Zélande zosilnili. New Zealand Company, súkromný podnik vedený Edwardom Gibbonom Wakefieldom, začala propagovať systematickú kolonizáciu, posielajúc osadníkov na zakladanie osád ako Wellington. Tieto nekoordinované snahy znepokojovali ako Maorov, tak aj britské autority, pretože spory o pôdu a strety s osadníkmi narastali. Mušketové vojny sa utíšili, ale prílev Európanov ohrozoval maorskú autonómiu a zdroje. Vo Veľkej Británii humanitárne skupiny, vrátane misionárov a Aborigines Protection Society naliehali na vládu, aby chránila práva Maorov. Koloniálny úrad, opatrný voči opakovaniu zneužívaní v iných kolóniách, hľadal formálnu dohodu na legitimizáciu britskej prítomnosti pri zachovaní záujmov Maorov. V roku 1839 bol kapitán William Hobson menovaný za konzula, neskôr poručíka guvernéra,
a poverený rokovaním o zmluve s Maormi na zabezpečenie britskej suverenity. Náčrt a podpis zmluva z Waitangi, známa v maorčine ako Te Tiriti o Waitangi, bola načrtnutá začiatkom roku 1840 v rezidencii Busbyho v Bay of Islands. Hobson, asistovaný Busbym a misionárom Henrym Williamsom, pracoval rýchlo na vytvorení dokumentu, ktorý by uspokojil ako britské ciele, tak aj maorské obavy. Zmluva bola napísaná v angličtine aj maorčine, s Williamsom a jeho synom Edwardom prekladajúcimi anglickú verziu do maorčiny. Tento proces však zaviedol kritické rozdiely, ktoré by poháňali debatu po storočia. 5. februára 1840 Hobson predstavil zmluvu zhromaždeniu maorských náčelníkov vo Waitangi. Viac ako 40 náčelníkov, väčšinou z Ngapuhi, diskutovalo o podmienkach počas celodenného hui stretnutia. Zmluva pozostávala z 3 článkov. Prvý. Článok 1. V anglickej verzii maorskí náčelníci odovzdali suverenitu britskej korune. Maorská verzia používala termín Kavanatanga, guvernérstvo, implikujúc obmedzenejší prenos autority, umožňujúc Maorom zachovať Rangatiratanga, náčelníctvo nad ich územiami a záležitosťami. Druham. Článok 2. Maori boli zaručení vlastníctvo ich území, lesov, rybolovov a iných taonga, pokladov, s korunou dostávajúcou exkluzívne právo na nákup pôdy. Maorská verzia zdôrazňovala Rangatiratanga, plnú autoritu, naznačujúc väčšiu autonómiu. Tretí článok 3. Maori boli udelené práva a ochrany britských poddaných. Debata vo Waitangi bola intenzívna. Niektorí náčelníci, ako Honeheke z Ngapuhi, vyjadrili skeptickosť, obávajúc sa straty autority. Iní ovplyvnení misionármi, ktorí ich uisťovali, že zmluva ochráni ich práva, ju podporili. 6. februára 1840 podpísalo 43 náčelníkov maorskú verziu zmluvy, čo znamenalo začiatok celoštátneho procesu. Počas nasledujúcich 7 mesiacov Hobson a jeho agenti cestovali po Novom Zélande, zabezpečujúc podpisy od viac ako 500 náčelníkov na rôznych miestach, vrátane Waikato, Taranaki a Južného ostrova. Avšak nie všetci náčelníci podpísali a niektoré kmene ako Tuho sa nikdy nezapojili do procesu. Interpretácia a kontroverzie zmluva z Waitangi bola prelomovým dokumentom, ale jej 2 verzie vytvorili okamžité a trvalé napätia. Anglická verzia naznačovala úplné odovzdanie suverenity v súlade s britskými koloniálnymi cieľmi. Maorská verzia však implikovala partnerstvo, kde by koruna vládla spolu s maorskými náčelníkmi, ktorí si zachovali autoritu nad svojimi územiami a ľuďmi. Použitie Kavanatanga versus suverenita a dôraz na Rangatiratanga v maorskom texte viedlo k fundamentálne odlišným chápaniam. Misionári zohrali kľúčovú úlohu v presviečaní Maorov o podpise, často prezentujúc zmluvu ako ochranné opatrenie pred bezprávnymi osadníkmi a zahraničnými mocnosťami. Avšak uponáhľaný preklad a absencia právnej expertízy medzi maorskými vodcami znamenali, že mnohí podpísali bez plného pochopenia dôsledkov. Nejednoznačnosti zmluvy sa stali zdrojom konfliktu, pretože Maori a koruna interpretovali svoje povinnosti odlišne. Okamžité následky podpisu zmluvy z Waitangi 6. februára 1840 je často považovaný za zakladajúci moment Nového Zélandu. Otvoril cestu pre formálne založenie britskej vlády s Hobsonom vyhlasujúcim suverenitu nad Severným ostrovom prostredníctvom zmluvy a nad Južným ostrovom prostredníctvom objavenia, nárok neskôr sporný. Nový Zéland bol vyhlásený za závislosť Nového Južného Walesu a Hobson založil Auckland ako hlavné mesto v roku 1841. Pre Maorov zmluva spočiatku ponúkala nádej na vyvážený vzťah s Britmi. Náčelníci očakávali rešpektovanie svojej autority a práv na pôdu, zatiaľ čo získavali prístup k európskemu obchodu a ochrane. Avšak rýchly prílev osadníkov a praktiky koruny v získavaní pôdy čoskoro testovali tieto očakávania. Sľub zmluvy o partnerstve bol podkopaný kultúrnymi nedorozumeniami a konkurujúcimi agendami, pripravujúc pôdu pre konflikt. Záver. Svitanie novej éry. Vyhlásenie nezávislosti a zmluva z Waitangi boli definujúcimi momentmi v histórii Nového Zélandu, odrážajúcimi snahy Maorov presadiť svoju suverenitu a navigovať v rýchlo sa meniacom svete. Vyhlásenie ukázalo ich politickú iniciatívu, zatiaľ čo zmluva sľubovala partnerstvo, ktoré by teoreticky vyvážilo maorskú autonómiu s britskou vládou.
Napriek tomu nejednoznačnosti zmluvy a tlaky kolonizácie čoskoro napli tento vzťah, vedúc k 10 ročiam konfliktu a transformácie. Scéna bola teraz pripravená pre koloniálnu éru, kde maorský odpor, európske osídlenie a založenie novej spoločnosti by formovali budúcnosť Aotearoa. V nasledujúcej epizóde preskúmame maorské vojny, rast európskych osád a vznik Nového Zélandu ako britskej kolónie. Podpis zmluvy z Waitangi v roku 1840 znamenal formálny vstup Nového Zélandu do britského impéria, sľubujúc partnerstvo medzi Maormi a korunou. Napriek tomu nasledujúce 10 ročia neboli vôbec harmonické. Rýchly prílev európskych osadníkov, hladných po pôde a príležitostiach sa stretol s maorskými ašpiráciami na udržanie ich ranga tiratanga, náčelníctva a ochranu ich území. Výsledné napätia vyústili do maorských vojen, série konfliktov, ktoré definovali koloniálnu éru. Popri týchto bojoch vlny britských imigrantov transformovali krajinu Nového Zélandu, zakladajúc mesta a priemysel, zatiaľ čo kolónia vyvinula svoje prvé demokratické inštitúcie. Táto epizóda preskúma burlivé roky od 1845 do konca 19. storočia, obdobie vojen, osídlenia a formovania novej národnej identity. 4.1. Maorské vojny 1840-1870. Príčiny konfliktu zmluva z Waitangi mala za cieľ vytvoriť rámec pre spolunažívanie, ale jej nejednoznačné podmienky a odlišné interpretácie zasiali semienka konfliktu. Maori očakávali, že si zachovajú autoritu nad svojimi územiami a komunitami, ako sľubovalo Tino Rangatiratanga v maorskej verzii zmluvy. Avšak britská koruna a osadníci interpretovali zmluvu ako udelenie suverenity, čo dávalo vláde právo regulovať predaj pôdy a správu. Ako prichádzali osadníci v čoraz väčšom počte, poháňaní kolonizačnými schémami New Zealand Company, tlak na maorskú pôdu sa zosilnil. Politika koruny v oblasti predkupného práva, jej exkluzívneho práva na nákup maorskej pôdy, často viedla k nespravodlivým transakciám. Pôda sa často predávala individuálnymi náčelníkmi bez súhlasu ich hapu alebo ivy, alebo sa kupovala za nízke ceny, ignorujúc maorské zvykové vlastníctvo. Spory o predaj pôdy, spojené s vpádmi osadníkov a eróziou maorskej autonómie, vyvolali odpor. Maorské vojny, tiež známe ako novozélandské vojny, neboli jediným konfliktom, ale sériou regionálnych stretov od 1845 do 1872, poháňaných týmito napätiami. Kľúčové konflikty a vodcovia Severná vojna 1846. Prvý veľký konflikt, známy ako Severná vojna alebo vojna Hon Hekeho, vypukol v Bay of Islands. Hone Heke, náčelník Ngapuhi a ranný signatár zmluvy, sa sklamal v britskej správe. Videl korunné politiky ako colné poplatky a nákupy pôdy, ako podkopávajúce maorskú ekonomickú a politickú moc. V symbolickom akte vzdoru Heke 4-krát medzi 1844 a 1845 zrezal britský vlajkový stožiar v Kororarky, Russell, signalizujúc svoje odmietnutie britskej autority. Heke, podporovaný svojim spojencom Kavitim, viedol kampaň proti britským silám a ich maorským spojencom, vrátane Tamativaka Neneho, rivala náčelníka Ngapuhi, ktorý podporoval korunu. Vojna videla bitky pri Puketutu, Ohajavai a Ruapekapeka, kde maorské pá, opevnenia, sa ukázali ako impozantné proti britskému delostrelectvu. Maori používali gerilové taktiky, využívajúc svoje znalosti terénu, zatiaľ čo ich dizajny s priekopami a palisádami frustrovali britské útoky. Vojna sa skončila v 1846 bez jasného víťaza. Heke a Kavity vyjednali mier, zachovávajúc svoje mana, zatiaľ čo Briti sa vyhli ďalšej eskalácii na severe. Konflikty v Hutt Valley a Wanganui 1846-1847 napätia sa presunuli do oblasti Wellington, kde agresívne nákupy pôdy New Zealand Company v Hutt Valley vyvolali konflikt s Ngati Toa, vedenými Te Rangihayata a Te Rauparaha. Maori odolávali vpádom osadníkov, čo viedlo k potýčkam v 1846. Briti pod guvernérom Georgeom Grayom odpovedali silou, zajali Te Rauparahu a potlačili odpor. Vo Wanganui spory o predaj pôdy viedli k ďalším stretom v 1847 s Maormi brániacimi svoje práva proti expanzii osadníkov. Grayove rozhodné taktiky, vrátane použitia vojenskej sily a stratégii rozdiel a panuj, oslabili maorský odpor v týchto regiónoch.
Avšak konflikty zdôraznili širší problém odcudzenia pôdy, ktorý by poháňal neskoršie vojny. Taranakské vojny 1860-1861, 1863-1866, Prvá Taranakská vojna 1860-1861 bola vyvolaná sporným predajom pôdy pri Waitara. Maorský vodca Wiremu Kangi sa postavil proti predaju, argumentujúc, že pôda patrí jeho hapu a nebola kolektívne dohodnutá. Keď vláda pokračovala, Maori postavili pri Tekohia, čo viedlo k otvorenému konfliktu. Vojna videla intenzívne boje s maorskými silami vedenými Kangim a inými, ktorí sa držali proti britským vojskám. Prímerie v 1860 pozastavilo boje, ale podkladové problémy zostali nevyriešené. Druhá Taranakská vojna 1863-1866 vypukla, keď vláda konfiškovala maorskú pôdu ako trest za odpor. Maorskí vodcovia vrátane Revi Maniapoto z Ngati Maniapoto bojovali za ochranu svojich území. Vojna sa rozšírila do oblasti Waikato, kde maorské kráľovské hnutie Kingitanga, založené v 1828 na zjednotenie kmeňov pod jediným vodcom, sa stalo ohniskom odporu. Voja vo Waikato 1863. Voja vo Waikato bola najväčšou a najvýznamnejšou z maorských vojen. Kingitanga, vedená kráľom Tauchiaom, sa usilovala ochrániť maorskú autonómiu a zastaviť predaj pôdy. Guvernér Grey, vidiac hnutie ako hrozbu pre britskú autoritu, spustil inváziu do Waikato v 1863. Britské sily, vybavené delostrelectvom a parníkmi, čelili maorským bojovníkom v bitkách pri Rangiriri, Orakau a Gatpa. Maori pod vodcami ako Revi Maniapoto a Wiremu Tamihana ukázali pozoruhodnú odolnosť, ale nadradené zdroje Britov ich nakoniec premohli. Pád Orakau v 1864, kde maorskí obrancovia bojovali hrdinsky napriek tomu, že boli v menšine, znamenal zlomový bod. Vojna sa skončila konfiškáciou Raupatu, rozsiahlych traktov pôdy vo Waikato, vysídlením tisícok Maorov a oslabením Kangitanga. Neskoršie konflikty a odpor 1864-1872. Posledná fáza maorských vojen zahrňala kampane proti Paimarire Hau, synkretickému maorskému náboženskému hnutiu, ktoré kombinovalo kresťanské a tradičné presvedčenia na odpor proti kolonizácii. Vodcovia ako Teu a Haumene a Tito Kovaru viedli gerilové kampane v Taranaki a na východnom pobreží. Te Koti Arikirangi, charizmatický vodca, viedol predĺžený odpor od 1868 do 1882, používajúc taktiky úderov a útekov v oblastiach Urevera a východného pobrežia. Jeho kampaň, hoci nakoniec potlačená, upevnila jeho status ako maorského ľudového hrdinu. Dôsledky vojen maorské vojny mali hlboké dôsledky. Koruna konfiškovala viac ako 1,2 milióna hektárov maorskej pôdy, najmä vo Waikato a Taranaki, podľa zákona o novozélandských osadách z 1863. Tieto konfiškácie devastovali maorské komunity, narúšajúc ich ekonomický základ a sociálne štruktúry. Tisíce zomreli v konfliktoch a mnohí Maori boli vysídlení alebo ochudobnení. Napriek stratám maorský odpor zachoval ich kultúrnu identitu a donútil Britov uznať ich odolnosť. Vodcovia ako Hone Heke, Te Koti a Revi Maniapoto sa stali symbolmi maorského vzdoru, zatiaľ čo Kangitanga prežilo ako zjednocujúca sila. Vojny tiež odhalili obmedzenia britskej vojenskej moci, pretože maorské pá a taktiky opakovane frustrovali koloniálne sily. 4. Európska imigrácia, vlny osídlenia maorskej vojny sa zhodovali s návalom európskej imigrácie, poháňanej sľubom pôdy a príležitostí. New Zealand Company, napriek svojim kontroverzným obchodom s pôdou, založila osady vo Wellingtone, Nelson a New Plymouth v 1840 rokoch. Po zmluve z Waitangi britská koruna podporovala ďalšiu imigráciu, najmä z Británie, na upevnenie svojej kontroly a rozvoj kolónie. 1850 a 1860 roky videli dramatický nárast osadníkov, poháňaný objavom zlata v Otago v 1861. Zlatá horúčka prilákala tisíce z Austrálie, Británie a Inde, transformujúc Dunedin do prosperujúceho centra. Do 1870 európska populácia prevýšila 250 000, prevyšujúc Maorov, ktorých populácia klesla na približne 50 000 kvôli vojne, chorobám a vysídleniu. Budovanie nových miest európski osadníci založili kľúčové mestské centrá
ktoré by formovali moderný Nový Zéland. Auckland, vybraný ako hlavné mesto v 1845, rástol ako obchodné a administratívne centrum. Wellington s jeho strategickým prístavom sa stal hlavným mestom v 1865. Christchurch, založený Canterbury Association, prilákal osadníkov hľadajúcich plánovanú anglikánsku komunitu. Dunedin prosperoval počas Zlatej horúčky, stávajúca kultúrnou a ekonomickou mocnosťou na južnom ostrove. Tieto mestá boli postavené na maorskej pôde, často získanej prostredníctvom pochybných nákupov alebo konfiškácií. Osadníci čistili lesy pre farmárskú pôdu, zaviedli ovce a dobytok a vyvinuli infraštruktúru ako cesty a prístavy. Transformácia krajiny bola rýchla, ale prišla na úkor maorského odcudzenia a environmentálnych zmien. Ekonomické základy koloniálna ekonomika bola postavená na poľnohospodárstve, najmä chove oviec. Úrodné roviny Nového Zélandu a mierne podnebie ho robili ideálnym pre pastierstvo. A do 1870. rokov bola vlna hlavným vývozom kolónie. Zavedenie chladeného lodného transportu v 1880 rokoch zrevolucionizovalo ekonomiku, umožňujúc vývoz mäsa a mliečnych výrobkov do Británie. Tento ekonomický boom prilákal viac osadníkov a upevnil úlohu Nového Zélandu v britskom impériu. Maori sa tiež zapájali do koloniálnej ekonomiky, dodávajúc potravu a prácu osadníkom. Avšak strata pôdy obmedzila ich schopnosť súťažiť a mnohí sa stali marginalizovanými v novom ekonomickom poriadku. 4. Tray. Politický vývoj, integrácia do britského impéria. Prechod Nového Zélandu na britskú kolóniu bol formalizovaný v 1840, ale jeho politické inštitúcie sa vyvíjali postupne. Spočiatku spravovaný z Nového Južného Walesu, Nový Zéland sa stal samostatnou kolóniou v 1841 pod guvernérom Hobsonom. Menovanie Georgea Greya za guvernéra 1861-1868 znamenalo obdobie asertívnej koloniálnej správy. Greyove politiky, vrátane konfiškácií pôdy a vojenských kampaní mali za cieľ upevniť britskú kontrolu, ale odcudzili mnohých Maorov. V 1852 zákon o ústave Nového Zélandu založil parlamentný systém s generálnym zhromaždením a 6 provinčnými radami. Volebné právo bolo obmedzené na mužských vlastníkov majetku, vylúčujúc väčšinu Maorov, ktorých komunálne vlastníctvo pôdy nespĺňalo kritériá. Toto vylúčenie poháňalo napätia, pretože Maori boli podrobení zákonom, ktoré mali malú úlohu v ich formovaní. Raná demokratické inštitúcie, koloniálna vláda zaviedla demokratické inštitúcie, ale boli navrhnuté pre osadníkov. Prvé parlamentné voľby v 1852 založili reprezentatívnu vládu, hoci skutočná moc zostala u guvernéra až do udelenia zodpovednej vlády v 1896. Provincie ako Canterbury a Otago si užívali významnú autonómiu, riadiac miestne záležitosti ako vzdelávanie a infraštruktúru. Maorská reprezentácia bola minimálna až do 1867, keď boli vytvorené 4 maorské kreslá v parlamente. Toto bolo tokenovým gestom, pretože Maori zostali nedostatočne reprezentovaní v porovnaní s ich populáciou a vplyvom. Kangitanga a iné maorské hnutia hľadali alternatívne formy správy, spochybňujúc autoritu koruny. Ženské volebné právo, globálne prvenstvo. Jedným z najpozoruhodnejších úspechov Nového Zélandu počas koloniálnej éry bola jeho priekopnícka úloha v ženskom volebnom práve. V 1893 po kampani vedenej Kate Sheppard a ženskou kresťanskou temperančnou úniou sa Nový Zéland stal prvou krajinou, ktorá udelila ženám právo voliť v národných voľbách. Tento míľnik odrážal progresívnu črtu kolónie, poháňanú zmesou humanitárnych ideálov a vplyvu vzdelaných osadníckych žien. Maorské ženy tiež získali volebné právo, hoci ich účasť bola obmedzená sociálnymi a ekonomickými bariérami. Záver: kolónia naberá tvar koloniálna éra bola obdobím hlbokej transformácie pre Nový Zéland. Maorské vojny zdôraznili odolnosť maorských komunít tvárov v tvár ohromujúcemu tlaku, zatiaľ čo európska imigrácia premenila demografickú a fyzickú krajinu. Založenie demokratických inštitúcií položilo základy pre novú spoločnosť, vrcholiac v prelomovom úspechu ženského volebného práva. Napriek tomu éra bola poznačená nerovnosťou, pretože strata maorskej pôdy a marginalizácia kontrastovali s prosperitou osadníkov.
Boje a vývoja tohto obdobia položili scénu pre vznik Nového Zélandu ako modernej krajiny v 20. storočí. V nasledujúcej epizóde preskúmame dopad svetových vojen, ekonomické zmeny a vyvíjajúcu sa úlohu Maorov v rýchlo sa modernizujúcej spoločnosti. Keď Nový Zéland vstúpil do 20. storočia, stál na križovatke. Koloniálna éra vytvorila spoločnosť formovanú európskym osídlením a maorskou odolnosťou, ale nové storočie prinieslo globálne výzvy a príležitosti, ktoré by predefinovali národ. Od boisk v Gallipoli po ekonomický boom povojnových rokov, cesta Nového Zélandu cez 20. storočie bola poznačená obeťami, rastom a hľadaním identity. Maori, marginalizovaní 10 ročiami strát pôdy a erózie kultúry, začali presadzovať svoje miesto v rýchlo sa modernizujúcom národe. Táto epizóda preskúma úlohu Nového Zélandu vo svetových vojnách, ekonomické a sociálne zmeny medzivojnového obdobia, dopad druhej svetovej vojny a povojnovú éru, ktorá položila základy modernej Aotearoa. 5.1. Prvá svetová vojna, volanie do zbrane. Keď Británia vyhlásila vojnu Nemecku v auguste 1914, Nový Zéland, ako lojálny dominium britského impéria, odpovedal rýchlo. Volanie do zbrane rezonovalo po celej mladej krajine s dobrovoľníkmi z radov Pakeha, európskych Novozélanďanov aj Maorov v veľkom počte. Bola vytvorená novozélandská expedičná sila NZSTSAF a do konca vojny slúžilo v zahraničí viac ako 100 000 Novozélanďanov, približne 10% populácie, čo bolo mimoriadne záväzkom pre krajinu s niečo vyše miliónom obyvateľov. Maorská účasť bola významná, napriek počiatočnej vládnej neochote umožniť im bojovať v zahraničí kvôli rasovým politikám. Maorský kontingent, neskôr integrovaný do novozélandského, maorského pionierového bataliónu, bol vytvorený v 1215, poháňaný úsilím vodcov ako Apirana Ngata, prominentný maorský politik. Maorskí vojaci slúžili s vyznamenaním, videli akciu v Gallipoli, Francúzsku a Belgicku, a ich služba pomohla spochybniť stereotypy a pestovať pocit zdieľaného národného cieľa. Bitka pri Gallipoli a Anzac, identita definujúcim momentom zapojenia Nového Zélandu do Prvej svetovej vojny, bola kampaň v Gallipoli v 1915. Ako súčasť austrálskeho a novozélandského armádneho zboru Anzac, novozélandské jednotky pristáli na polostrove Gallipoli v apríli 1915 s cieľom dobiť Dardanely a oslabiť Osmanskú ríšu. Kampaň bola vyčerpávajúcim neúspechom, poznačeným divokými bojmi, tvrdými podmienkami a vysokými stratami. Nový Zéland utrpel viac ako 7700 obetí, vrátane 279 mŕtvych, v kampani, ktorá nakoniec nedosiahla svoje ciele. Kampaň v Gallipoli sa stala základným kameňom národnej identity Nového Zélandu. Odvaha a kamarátstvo Anzacov, zdieľané s austrálskymi jednotkami, pestovali pocit odlišnosti od Británie. 25. apríl Anzac Day sa stal národným dňom spomienky, symbolizujúcim obeť a jednotu. Pre Maorov bolo Gallipoli rovnako významné, pretože odvaha ich vojakov si vyslúžila rešpekt a posilnila volania po rovnosti doma. Dopad na národnú identitu Prvá svetová vojna mala hlboký dopad na Nový Zéland. Strata viac ako 18 000 životov a zranenie 41 000 ďalších zanechala jazvy na komunitách po celej krajine. Vracajúci sa vojaci, známi ako diggers, priniesli späť nové perspektívy, zatiaľ čo ekonomické požiadavky vojny posilnili poľnohospodárstvo a obchod. Vojna tiež posilnila lojalitu Nového Zélandu k britskému impériu, ale zdieľaná skúsenosť Anzac zasiala semienka odlišnej národnej identity, menej viazanej na britské tradície a viac zakorenenej v skúsenostiach jej ľudí. Pre Maorov vojna ponúkla príležitosti presadiť svoje miesto v národe. Vodcovia ako Ngata využili službu maorského kontingentu na argumentáciu za väčšiu politickú a sociálnu inklúziu, hoci systémové nerovnosti pretrvávali. Dedičstvo vojny bolo komplexnou zmesou jednoty a rozdelenia, pretože Novozélanďania začali vidieť seba ako národ vyformovaný zdieľanou obeťou. 5.2. Medzivojnové obdobie, ekonomický rast a výzvy medzivojnové roky 1919-1939 boli obdobím ekonomickej a sociálnej úpravy pre Nový Zéland. Povojnové zotavenie videlo boom v poľnohospodárstve s vývozom vlny, mäsa a mliečnych výrobkov poháňajúcim prosperitu. Zavedenie chladeného lodného transportu v 1880 rokoch
už transformovalo Nový Zéland na kľúčového dodávateľa Británie. A táto úloha sa rozšírila v 1920 rokoch. Avšak globálna Veľká depresia 1930 rokov zasiahla Nový Zéland tvrdo. Klesajúce ceny vývozu a rastúca nezamestnanosť zaťažili ekonomiku s mestskými a vidieckými komunitami čeliacimi ťažkosťam. Vláda odpovedala verejnými prácami ako stavba ciest a železníc na vytvorenie pracovných miest. Labour Party, zvolená v 1135 pod Michaelom Josephom Savagom, zaviedla rozsiahle reformy, vrátane programov sociálnej pomoci, štátneho bývania a ochrany práce. Tieto politiky položili základy pre novozélandský štát blahobytu, získavajúc mu reputáciu sociálne progresívnej krajiny. Maori v medzivojnovom období pre Maorov boli medzivojnové roky poznačené výzvami aj odolnosťou. Konfiškácie pôdy a predaje z 19. storočia nechali mnohé maorské komunity ekonomicky marginalizované a populácia klesla na približne 50 000 do 1900. Avšak začiatok 20. storočia videl demografické zotavenie, poháňané zlepšenou zdravotnou starostlivosťou a advokáciou od maorských vodcov. Maorská renesancia začala naberať tvar, vedená postavami ako Apirana Ngata, ktorý slúžil ako minister pre domorodcov a propagoval schémy rozvoja maorskej pôdy. Tieto iniciatívy mali za cieľ zlepšiť poľnohospodársku produktivitu na pôde vlastnenej Maormi, pestujúc ekonomickú sebestačnosť. Ngata tiež presadzoval kultúrnu revitalizáciu, podporujúc zachovanie maorského jazyka, umení a tradícií prostredníctvom inštitúcií ako Škola maorského umenia a remesiel v Rotorua. Urbanizácia začala transformovať maorskú spoločnosť. Ako mladí Maori migrovali do miest za prácou, najmä do Aucklandu a Wellingtonu, stretli sa s novými príležitosťami a výzvami. Mestský život vystavil Maorov paky a kultúre, ale tiež viedol k kultúrnej dislokácii a diskriminácii. Ratana cirkev, založená Tahu Potiki Viremu Ratanom, sa stala mocnou silou, miešajúc kresťanské a maorské duchovné presvedčenia, zatiaľ čo advokovala za práva Maorov a sťažnosti na zmluvu. Politické a sociálne zmeny medzivojnové obdobie videlo dozrievať politický systém Nového Zélandu. Štatút z Westminsteru 1231 ponúkol Dominiam väčšiu autonómiu, hoci Nový Zéland oddialil jeho prijatie až do 1947, odrážajúc jeho silné väzby na Britániu. Sociálne sa krajina zaoberala otázkami identity a rovnosti. Ženy, ktoré získali volebné právo v 1893, pokračovali v presadzovaní väčších práv, hoci plná rovnosť zostala neuchopiteľná. Temperančné hnutie a odbory získali trakciu, formujúc progresívnu politickú kultúru. 5. trias, druhá svetová vojna, mobilizácia a globálne zapojenie. Keď vypukla druhá svetová vojna v 1939, Nový Zéland opäť zhromaždil podporu Británii. Viac ako 140 000 Novozélanďanov slúžilo vo vojne s druhou novozélandskou expedičnou silou 2NZAF, bojujúcou v Európe, Severnej Afrike a Tichom oceáne. Maorský batalión, oficiálne vytvorený v 1940, sa stal jednou z najoslavovanejších jednotiek, získavajúc reputáciu za odvahu v kampaniach v Grécku, Kréte, Severnej Afrike a Taliansku. Vedený veliteľmi ako Charles Bennett a neskôr ocenený mnohými poctami, exploit bataliónu posilnil maorskú hrdosť a viditeľnosť. Strategická pozícia Nového Zélandu v Tichom oceáne ho urobila kľúčovým spojencom Spojených štátov po vstupe Japonska do vojny v 1940. Americké jednotky boli umiestnené na Novom Zélande, posilňujúc ekonomiku a zavádzajúc nové kultúrne vplyvy, od jazzu po rýchle jedlo. Vojna tiež videla ženy prevziať nové úlohy, pracujúc v továrniach, farmách a podporných službách, ďalej posúvajúc rodovú rovnosť. Kľúčové kampane a príspevky výkon maorského bataliónu v bitkách ako El Alamein 1202 a Monte Cassino 1204 bol legendárny, hoci prišiel s vysokou cenou s viac ako 1600 obeťami. Novozélandské sily tiež zohrali kritickú úlohu v Tichom oceáne, najmä na Šalamúnových ostrovoch, kde podporovali spojenecké snahy proti japonským silám. Doma vláda zaviedla racionovanie a braneckú povinnosť, zatiaľ čo ekonomika sa presunula na podporu vojnového úsilia, vyrábajúc potravu a zásoby pre spojenecké jednotky. Povojnový medzinárodný status druhá svetová vojna pozdvihla medzinárodný profil Nového Zélandu.
Jeho príspevky posilnili väzby so Spojenými štátmi a Austráliou, zatiaľ čo jeho lojalita k Británii posilnila jeho miesto v spoločenstve národov. Koniec vojny v 1940 znamenal zlomový bod, pretože Nový Zéland začal presadzovať väčšiu nezávislosť vo zahraničnej politike, zúčastňujúc sa na formovaní Organizácie spojených národov a advokujúc za bezpečnosť v Tichom oceáne. 5. Povojnové roky, ekonomický boom a modernizácia povojnové desaťročia boli obdobím prosperity pre Nový Zéland. Globálny dopyt po vlne, mese a mliečnych výrobkoch poháňal ekonomický boom s plnou zamestnanosťou a rastúcimi životnými štandardmi. Vláda rozšírila štát blahobytu, zavádzajúc univerzálnu zdravotnú starostlivosť, vzdelávanie a dôchodky, upevňujúc reputáciu Nového Zélandu ako sociálneho priekopníka. Infraštruktúrne projekty, ako hydroelektrické priehrady a diaľnice, modernizovali krajinu, zatiaľ čo suburbanizácia transformovala mestá ako Auckland a Christchurch. Imigrácia diverzifikovala populáciu Nového Zélandu. Popri britských migrantoch prichádzali v čoraz väčšom počte obyvatelia Tichomorských ostrovov, priťahovaní nedostatkom pracovnej sily. Toto položilo základy pre multikultúrnu spoločnosť, hoci to tiež vyvolalo napätia, pretože niektorí pakéha odolávali rastúcej diverzite. Maorská urbanizácia a aktivizmus povojnové obdobie videlo dramatickú zmenu v maorskej spoločnosti poháňanú rýchlou urbanizáciou. Do 1960 rokov žilo viac ako 60% Maorov v mestských oblastiach, v porovnaní s len 20% v 1945. Táto migrácia ponúkala ekonomické príležitosti, ale tiež viedla k kultúrnej odpojenosti, pretože mnohí Maori opustili svoje tradičné marae, komunitné centrá. Mestskí Maori vytvorili organizácie ako Maorská ženská liga blahobytu 1951, ktorá advokovala za vzdelávanie, zdravie a kultúrne zachovanie. Maorská renesancia nabrala na obrátkach s aktivistami spochybňujúcimi sťažnosti na pôdu a porušenia zmluvy. Waitangi tribunál, založený neskôr v 1965, by riešil tieto problémy, ale povojnové roky videli položenie základov prostredníctvom protestov a petícií. Hnutia ako Ngatamatoa, mladí bojovníci, tlačili na revitalizáciu maorského jazyka a práv, spochybňujúc systémovú diskrimináciu. Vzťahy s Austráliou a Spojenými štátmi povojnová zahraničná politika Nového Zélandu odrážala jeho rastúcu sebadôveru. Zmluva ANZUS 1951 formalizovala obrannú alianciu s Austráliou a Spojenými štátmi, signalizujúc posun od závislosti na Británii. Nový Zéland tiež posilnil väzby s tichomorskými národmi, hrajúc vedúcu úlohu v regionálnych organizáciách ako South Pacific Commission. Tieto vzťahy umiestnili Nový Zéland ako malého, ale vplyvného hráča na globálnej scéne. Záver. Národ dospievajúci 20. storočie bolo transformačným obdobím pre Nový Zéland. Svetové vojny vyformovali pocit národnej identity, zakorenený v Anzac duchu a maorských príspevkoch. Medzivojnové roky a povojnový boom priniesli ekonomický rast a sociálny pokrok, zatiaľ čo maorský aktivizmus položil základy pre kultúrnu revitalizáciu. Do konca storočia už Nový Zéland nebol len britským domíniom, ale národom s odlišnou identitou, zaoberajúcim sa svojou koloniálnou minulosťou a objímajúcim multikultúrnu budúcnosť. V nasledujúcej epizóde preskúmame moderný Nový Zéland, od jeho cesty k plnej nezávislosti po jeho vznik ako globálneho advokáta za mier, rovnosť a environmentálnu starostlivosť. Keď Nový Zéland vstúpil do neskorého 20. storočia, stal pripravený predefinovať sa. Už nebol vzdialeným predsunutým postavením britského impéria, ale sa objavoval ako sebavedomý, nezávislý národ s jedinečnou identitou formovanou jeho maorským dedičstvom, koloniálnou minulosťou a rastúcim multikulturalizmom. Moderná éra priniesla politickú nezávislosť, sociálne reformy a obnovený dôraz na práva Maorov. Zatiaľ čo Nový Zéland si vyrezal odlišnú úlohu na globálnej scéne ako šampión mieru a environmentálnej starostlivosti. Úchvatné krajiny národa, od drsných hôr po nedotknuté pobrežia, sa stali ako kultúrnym dotykovým kameňom, tak aj globálnym lákadlom. Táto epizóda preskúma cestu Nového Zélandu od domínia k suverénnemu štátu, jeho objatie diverzity, jeho medzinárodný vplyv a jeho záväzok k zachovaniu prírodného dedičstva. 6. od dna.
Nezávislosť a politický vývoj. Od Dominia k suverénnemu štátu cesta Nového Zélandu k plnej nezávislosti bola postupná, ale úmyselná. Hoci mu bol udelený status Dominia v 1907, zostal úzko viazaný na Britániu. Ako politicky, tak aj kultúrne. Štatút z Westminsteru 1931 ponúkol Dominiam väčšiu autonómiu, ale Nový Zéland oddialil jeho prijatie až do 1947, odrážajúc svoju lojalitu k britskej korune. Prijatie štatútu znamenalo symbolický zlom, udeľujúc Novému Zélandu kontrolu nad jeho zahraničnou politikou a ústavou, hoci väzby na spoločenstvo národov zostali silné. Prechod k plnej nezávislosti bol upevnený ústavnými reformami. V 1980 ústavný zákon ukončil reziduálnu autoritu britského parlamentu legislatívne zasahovať do Nového Zélandu, zakladajúc krajinu ako plne suverénny štát. Guvernér generál reprezentujúci monarchu sa stal prevažne ceremoniálnou úlohou, s reálnou mocou zvernou zvolenej vláde. Parlamentný systém Nového Zélandu, založený na westminsterskom modeli, sa vyvinul, aby odrážal jeho jedinečný kontext, s jednokomorovou snemovňou reprezentantov a záväzkom k demokratickým princípom. Politické reformy a vodcovstvo moderná éra videla dozrievať politickú krajinu Nového Zélandu. Zmiešaný člensky proporcionálny MMP volebný systém, zavedený v 1996, transformoval politický proces tým, že zabezpečil väčšiu reprezentáciu pre menšie strany a maorské hlasy. MMP nahradil systém prvého za post, pestujúc koaličné vlády a inkluzívnejšiu demokraciu. Tento posun odrážal záväzok Nového Zélandu k spravodlivosti a diverzite, zosúľaďujúca s jeho progresívnou reputáciou. Kľúčoví vodcovia formovali trajektóriu moderného Nového Zélandu. Premiéri ako Norman Kirk 1972-1974 presadzovali sociálnu spravodlivosť a práva Maorov. Zatiaľ čo David Lang 1984-1989 definoval antinukleárny postoj národa. Helen Clarková, prvá zvolená ženská premiérka Nového Zélandu 1999-2008, posilnila medzinárodnú reputáciu krajiny a posunula sociálne politiky, vrátane civilných zväzkov a klimatických iniciatív. Jacinda Ardern 2017-2023 získala globálne uznanie za jej empatické vodcovstvo počas kríz, ako streľby v mešitách v Christchurchi 2019 a pandémia COVID-19, ďalej pozdvihujúc progresívny obraz Nového Zélandu. Maorský politický vplyv maorská renesancia, ktorá nabrala na obrátkach v povojnových rokoch, hlboko ovplyvnila politickú krajinu moderného Nového Zélandu. Založenie Waitangi tribunál v 1975 bolo prelomovým úspechom, poskytujúc mechanizmus na riešenie historických sťažností na zmluvu z Waitangi. Tribunál vyšetroval konfiškácie pôdy a porušenia zmluvy, vedúc k vyrovnaniam, ktoré zahŕňali finančnú kompenzáciu, vrátenie pôdy a formálne ospravedlnenia od koruny. Veľké vyrovnania ako Tiesngai Tahu 1998 a Waikato Tainui 1995 obnovili ekonomické zdroje a kultúrnu hrdosť maorským iwi. Maorská reprezentácia v parlamente rástla so 4 maorskými kreslami, založenými v 1867, doplnenými proporcionálnym systémom MP, umožňujúc maorským politikom držať významný vplyv. Vodcovia ako Winston Peters z Ngati Vai pôvodu a Peter Sharples, spoluvodca maorskej strany, presadzovali maorské otázky, od revitalizácie jazyka po ekonomickú rovnosť. Maorská strana, založená v 2004, sa stala hlasom pre Tino Rangatira Tanga, samourčenie, advokujúc za práva Maorov v bikulturálnom rámci. 6. Dui, sociálne zmeny maorská renesancia a kultúrna obnova maorská renesancia transformovala sociálnu štruktúru Nového Zélandu, revitalizujúc maorskú kultúru a presadzujúc jej centralitu v národnej identite. 1970 a 1980 roky videli nával maorského aktivizmu, poháňaný skupinami ako Ngatamatoa a Maorská ženská liga blahobytu. Tieto hnutia spochybňovali systémovú diskrimináciu, žiadali uznanie práv zmluvy a propagovali maorský jazyk, Tereo Maori, ako základ identity. Založenie Kohanga Reo, maorských jazykových predškolských zariadení, v 1982 bolo kľúčovým krokom v revitalizácii Tereo, ktorý klesal kvôli urbanizácii a asimilačným politikám. Do 1920 rokov Kura Kaupepa Maori
maorské imerzné školy a terciárne inštitúcie ako Vananga ďalej zakorenili maorský jazyk a kultúru vo vzdelávaní. V 1287 bol Te Reo Maori uznaný ako oficiálny jazyk, míľnik, ktorý potvrdil jeho miesto vo verejnom živote. Maorské kultúrne praktiky ako haka, vajata, piesne a wakairo, rezba, získali význam v národných udalostiach od športov po ceremoniálne príležitosti. Marae, komunitné centrá, zostali vitálnymi centrami pre maorské komunity, pestujúc kultúrnu kontinuitu aj v mestských prostrediach. Maorské médiá vrátane televíznych kanálov ako Maori Television, spustený 2004 a rozhlasových staníc, zosilnili maorské hlasy a príbehy. Multikulturalizmus a imigrácia populácia Nového Zélandu sa stala čoraz diverznejšou v modernej ére. Zatiaľ čo britskí imigranti dominovali skorším vlnám, povojnové obdobie videlo rastúci počet obyvateľov tichomorských ostrovov, najmä zo Samoa, Tongy a Fidži, priťahovaných nedostatkom pracovnej sily. Imigračné reformy z 1287 liberalizovali vstup, priťahujúc migrantov z Ázie, vrátane Číny, Indie a Južnej Kórey. Začiatkom 21. storočia bol Auckland jedným z najmultikultúrnejších miest na svete, s viac ako 40% jeho populácie narodenou v zahraničí. Táto diverzita obohatila kultúrnu krajinu Nového Zélandu, ale tiež vyvolala výzvy. Ranné nájazdy 1970 rokov zamerané na prebytočných obyvateľov tichomorských ostrovov zdôraznili rasové napätia, podnecujúc ospravedlnenia a zmeny politiky 10 ročia neskôr. Vzťahy medzi Maormi a Pakeha sa tiež vyvíjali. S biculturalizmom, uznávajúcim Maorov a Pakeha ako rovnocenných partnerov, stávajúcim sa vodiacim princípom, hoci debaty o multikulturalizme versus bikulturalizme pretrvávali. Rodová rovnosť a sociálny pokrok, progresívne dedičstvo Nového Zélandu pokračovalo pokrokmi v rodovej rovnosti. Na základe úspechu z 1810 ako prvej krajiny, ktorá udelila ženám volebné právo, Nový Zéland videl ženy stúpať do prominentných úloh, vrátane Helen Clarkovej ako premiérky a Sian Eliasovej ako hlavnej sudkyne 1999-2019. Politiky podporujúce rodovú rovnosť ako platová parita a rodičovská dovolenka získali trakciu, hoci medzery zostali. Sociálne reformy sa rozšírili do iných oblastí. Zákon o reforme homosexuálneho práva z 1986 dekriminalizoval homosexualitu a zákon o civilných zväzkoch z 2004 a zákon o zmene manželstva z 2013 legalizovali rovnako pohlavné zväzky a manželstvá respektíve. Tieto zmeny upevnili reputáciu Nového Zélandu ako lídra v ľudských právach. 6.3. Medzinárodná úloha antinukleárna politika. Moderná éra Nového Zélandu je definovaná jeho odvážnou zahraničnou politikou, najmä jeho antinukleárnym postojom. V 1180 rokoch pod premiérom Davidom Langom Nový Zéland vyhlásil seba za bezjadrovú zónu, zakazujúc jadrové poháňané alebo jadrové ozbrojené lode vo svojich vodách. Táto politika, formalizovaná v zákone o novozélandskej bezjadrovej zóne, odzbrojení a kontrole zbraní z 1987, napla vzťahy so Spojenými štátmi, vedúc k čiastočnému pozastaveniu Nového Zélandu zo zmluvy ANZUS. Avšak rezonovala s Novozélanďanmi, odrážajúc ich záväzok k mieru a ochrane životného prostredia. Antinukleárna politika sa stala symbolom národnej suverenity a morálneho vodcovstva. Potopenie lode Greenpeace Rainbow Warrior francúzskymi agentmi v prístave Auckland v 1985 ako odveta za protesty proti francúzskym jadrovým testom v Tichom oceáne galvanizovalo verejnú podporu pre politiku. Postoj Nového Zélandu inšpiroval globálne antinukleárne hnutia a posilnil jeho reputáciu ako principiálneho malého národa. Mierové operácie a globálne zapojenie Nový Zéland hral aktívnu úlohu v medzinárodných mierových operáciách, prispievajúc jednotkami k misiám Organizácie spojených národov v miestach ako Východný Timor, Bosna a Afganistan. Jeho záväzok k multilateralizmu bol evidentný v jeho aktívnej účasti v Organizácii spojených národov, Svetovej obchodnej organizácii a pacifických regionálnych organizáciách ako Pacific Islands Forum. Nový Zéland tiež presadzoval práva domorodcov globálne, čerpajúc z vlastných skúseností s maorskými vyrovnaniami zmluvy. Vzťahy s Austráliou zostali blízke,
s ekonomickými väzbami posilnenými dohodou o bližších ekonomických vzťahoch CER z 1183, vytvárajúc zónu voľného obchodu. Zaradenie Nového Zélandu k pacifickým národom rástlo, pretože podporoval rozvoj a odolnosť voči klíme v regióne, uznávajúc svoje zdieľané polynéske dedičstvo. Globálny kultúrny vplyv, kultúrne exporty Nového Zélandu, najmä jeho filmový priemysel, získali medzinárodný význam. Trilógia Pána prsteňov Petra Jacksona 2001-2003, natočená v úchvatných krajinách Nového Zélandu, predviedla prírodnú krásu krajiny a posilnila turizmus. Maorská kultúra tiež získala globálne uznanie, s vystúpeniami haka od All Blacks rugbyového tímu stávajúca ikonickými. Hudba, literatúra a umenie Nového Zélandu, od opery Kirite Kanava po príbehy Catherine Mansfieldovej, ďalej pozdvihli jeho kultúrny profil. 6.4. Príroda a ekológia. Jedinečná flóra a fauna izolácia Nového Zélandu ho obdarila jedinečným ekosystémom, domovom druhov, ktoré sa nenachádzajú nikde inde, ako kiwi, tuatara a kaka. Avšak ľudské osídlenie, od maorského lovu moa po európske odlesňovanie, ohrozilo túto biodiverzitu. V modernej ére Nový Zéland uznal potrebu chrániť svoje prírodné dedičstvo, ktoré sa stalo centrálnym pre jeho národnú identitu. Ochrana životného prostredia moderná éra videla Nový Zéland objaviť sa ako globálny líder v konzervácii. Department of Conservation, založený v 1987, dohliadal na národné parky a rezervácie pokrývajúce takmer tretinu územia krajiny. Snahy o ochranu ohrozených druhov, ako kakapo a takahe, zahrňali inovatívne programy ako bezpredátorské ostrovy. Iniciatíva Predator Free 2050, spustená v 2016, mala za cieľ eradikovať invazívne druhy ako posumy a potkany, ktoré ohrozovali domorodú divočinu. Nový Zéland tiež riešil klimatické zmeny, zaväzujúc sa k obnoviteľnej energii a redukcii uhlíka. Jeho záväzky z Parížskej dohody a investície do udržateľného poľnohospodárstva odrážali rastúce environmentálne vedomie, hoci výzvy zostali v balansovaní ekonomického rastu s ekologickými cieľmi. Turizmus ako národný majetok krajiny Nového Zélandu sa stali globálnym lákadlom s turizmom objavujúcim sa ako hlavným priemyslom. Ikonické miesta ako Fiordland National Park, vulkanické vrcholy Tongariro a Južné Alpy priťahovali milióny ročne. Maorský kultúrny turizmus, vrátane návštev Marae a vystúpení haka, ponúkal návštevníkom hĺbšie pochopenie dedičstva Aotearoa. Rast priemyslu však vyvolal obavy o environmentálny dopad, podnecujúc iniciatívy udržateľného turizmu. Záver. Moderný národ zakorenený v dedičstve moderný Nový Zéland je svedectvom odolnosti, adaptability a vízie. Od jeho postupného presadenia nezávislosti po objatie bikulturalizmu a multikulturalizmu národ vyformoval jedinečnú identitu. Maorská renesancia revitalizovala domorodú kultúru, zatiaľ čo sociálne reformy a environmentálna starostlivosť umiestnili Nový Zéland ako progresívneho lídra. Na globálnej scéne jeho antinukleárna politika a mierové snahy si vyslúžili rešpekt, zatiaľ čo jeho prírodná krása a kultúrne bohatstvo uchvatili svet. V záverečnej epizóde sa zamyslíme nad cestou Nového Zélandu od izolovaných ostrovov k modernej krajine, preskúmajúc symboly jednoty medzi Maormi a Pakeha a predstavujúci budúcnosť Aotearoa.